Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa jazyku Python, úžasnom prostredí hry. Code Combat. Čaká nás level, pozor, vlámač. Pre tohto lupiča nemá zložitosť zámku význam. Ciele vylom dvere. Musíme vylomiť dvere. Je to ťažké, ale máme bombu. Najskôr potrebujeme vložiť do bomby nálož. Požadovaná hmotnosť nálože sa zhoduje s obsahom kruhu a je napísaná na bombe. Použij funkciu takmer rovnaké na porovnávanie hodnôt dvoch obsahov. Tu máme tú funkciu definovanú, ktorá porovnáva dve čísla a určuje, či sú takmer rovnaké. Má dva parametre A a B a vracia nám hodnotu true alebo false. Najskôr si tie dva parametre odčítame a urobíme z toho absolútnu hodnotu. A potom to porovnávame s číslom B, ktoré vynásobíme 5 stotinami. Tým zisťujeme, či je odchýlka Ačka od Bčka 5%. To znamená, môže to byť maximálne 5% väčšie číslo ako B, alebo Ačko môže byť 95% z Bčka. Je tu znak menej, tak to bude otvorený interval. Otvorený interval od 95% Bčka a 105% Bčka. Medzi tým môže oscilovať hodnota premennej A. Nájdeme si robota, robobombu. Tu nájdeme celé pole, tak potom pomocou indexu 0 nájdeme prvú robobombu. Nájdeme si pole čarodejníkov. Na tej bombe je napísaný obsah kruhu. Tak to bolo aspoň v popise hry, ale keď to povieme jazykom programátorov, tak ten objekt bomba má vlastnosť, ktorej hodnota sa má rovnať obsahu kruhu, ktorý vytvoria okolo tej bomby tí čarodejníci. V cykle while true si zistíme vzdialenosť medzi bombou a čarodejníkom s indexom 0. Tým zistíme ten polomer kruhu. Pre ten aktuálny polomer kruhu si vypočítame obsah, vložíme si ho do premennej S. Obsah sa počíta ako pi. Krát polomer, pi r na druhu. No a teraz budeme porovnávať ten aktuálny obsah s obsahom, ktorý chceme dosiahnuť a ktorý máme uložený v tejto premennej. Takže zavoláme túto funkciu a ak nám tá funkcia vráti pravdu, tak voláme tú funkciu s argumentami. Prvým argumentom bude náš vypočítaný obsah a druhým argumentom bude obsah, ktorý chceme dosiahnuť. Ak sa tieto dva údaje budú líšiť maximálne o 5%, tak povieme, dokázali ste to. Čarodejníci sa začali pohybovať a tento raz sú na správnom mieste. Bomba sa začína nabíjať a sama odpochoduje k dverám.
Bola to trochu hlučnejšia lúpež.